drahí bratři diakon, bratři a kňazi, věrohodné sestry a milí putníci. Všetkých vás vítám a pozdravujem na této půti na slávnost Božského srdca Ježíšovho. Tam je koncentrovaná láska pre celé ľudské pokolenie. Ježíš prišiel pre každého jedného, dokonca aj pre Judáša, aj pre zradcov dnešnej doby, aj pre tých, ktorí sú hluchí a svätí, na Božiu lásku, jednoducho pre všetkých. V tom je tá nekonečná láska Božieho Syna. Dnes máme slávnosť Najsvätejšieho srdca Ježišovho. Oslavujeme celé vnútro Krista Pána ako človeka a zároveň ako Božieho Syna a s vďačnosťou si spomíname na jeho vzťah k nám. Ten sa prejavil v tom, že vôbec sme prišli na túto zem. Ďalej sa prijavil na nás v tom, že sme prijali Kristov krst. Táto jeho láska sa prijavila po všetkých prenasledovaniach, ktoré cirkev znášala za 2000 rokov svojej existencie na tejto zemi. Preto, lebo dával hrdinským vyznávačom a učeníkom silu, aby to všetko vedeli zniesť, aby aj oni posvedcovali ľudstvo. Naučme sa chápať pozemský život ako fázu, ktorá je prípravou k našej večnosti. Naučme sa všetky starosti svojho osobného života, či je to už naša choroba, alebo iné druhy námach, obetovať Kristovi a spolu s ním vytvárať to, že pobyt na tejto zemi je veľké požehnanie Božie, lebo ťažkosti máme plno, ale ako náhle ich vieme obetovať Ježišovi, tak vtedy vlastne vyhrávame život a dávame mu plný zmysel. Tak toto majú robiť malé deti vtedy, keď majú svoje starosti a keď tak trošku začínajú chápať. Tak toto majú robiť manželia, keď majú svoje problémy manželské a rodinné. Takto to majú robiť kňazi, keď ich veriaci nechápu. Ale takto to majú robiť kňazi aj vtedy, keď ich veriaci veľmi dobre chápu. Jednoducho sme tu na to, aby sme rozšírili slávu Božiu na tejto zemi a to v každej pozícii. Ježiš na tejto zemi veľmi miloval ľudí. Pomáhal chorým, opusteným, aj odstrkovaným a prenasledovaným. Robil tak preto, aby sme ho nasledovali a robili podobne. Božské srdce Ježišovo, ktoré dnes oslavujeme, nám praví o láske ako podmienke šťastného života. Lásku nemožno nikde kúpiť ani prikázať. Preto nám Ježiš Kristus hovorí, učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom a nájdete pokoj pre vaše duše. Počúvame to často v liturgii, ale nie je to tak jednoduché. Keď nahliadneme do svojho vnútra, badáme, že nás niekedy maličkosti života vyrušia. A sme iní, ako by sme mali byť. Pozrime sa na Šavla, ktorý najprv nenávidel a prenasledoval i zabíjal kresťanov. Ale ako náhle sa opravdivo stretol s Ježišom, celkom sa zmenil. Dokonca napísal pravidlá podľa Ježiša Krista a my ich nájdeme v prvom liste Korinťanom 13. hlave. Ospieval pravú lásku tak, ako to neurobil na zemi ešte nikto. A on sám pôvodom žiť musel v sebe preinačiť
velmi byla to svojí nátory, lebo bol to člověk svojho druhu. Ale ako náhle spoznal Krista, povedal, nie komu som uveril. Nie ho takému tulákovi, ktorý chodí po Palestíne. Ako si to vymysleli aj židovskí otcovia. Uveril som Božieho syna. A toto je tá pravda, ktorá už potom celkom opravovala zákruky jeho života a išiel priamou cestou za Ježišom. To je výzva nám. My sme nám tu neprišli preto, aby sme zmenili trošku luftu. Prišli sme sem preto, aby sme sa v tejto centrále oslavy božského srdca Ježišovho v jednoduchom prostredí, dokonca na lásov, tak to môžeme povedať, aby sme sa skoncentrovali na to, čo je podstatné v našom živote a čo sa nedá ani veľmi dobre urobiť napríklad v samotnom Ríme. Tam, keď sme boli nedávno na beatifikácii svätého otca Jana Pavla II., neustále nás vyručovali húkačky, všelijaké žandárske zásahy a všelijaké havárie auta, pretože taký je život. Tu sme v tichosti, ktorá nám je dopriana od Boha preto, aby sme sa koncentrovali na podstatu nášho života. Teda aj v živote svätého Augustína, alebo napríklad aj v živote Edity Štajnovej, to sú takí úžasní svetci v extrémoch, Augustín dávno, pred stáročiami, Faustína, alebo teda Edita Štajnová, to sú už novodobé svetice, ale všetky sa vypracovali na výšku, že patrili do neba práve tým, že každý jeden deň bol obetou ich života. Vy, manželia, máte svoje problémy, robte z toho obetu. Nenadávajte, nešodrite, nerobte hnedy medzi sebou. Vy, kňazi, máte tiež problémy s mnohými veriacimi a máte vo svojich farnostiach aj stratené ovce, ľudí, ktorí sa neobzrú ani na väžu kostola. Ale aj predtým ste tam a obetujte sa v tých farnostiach, odovzdávajte to Kristovmu srdcu, on si s tým poradí. Keď si poradil so Šavlom, tak si poradí aj s každým vlastníkom, aj s každým dedinčanom, aj s každým takým, ktorý sa v modernej dobe priznáva, že on sa s Bohom rozišiel. Dobre, že mu ostal ešte rozum a trošku síl. Boh má čas, vedom je večný. Tí, čo prijali Krista, celkom sa zmenili. To nám ukazuje na sebe spomínaný Šavol, známy v cirkvi ako svätý Pavol apoštol. To nám hovoria všetci obrátenci, ktorí dávajú živé svedectvo, že keď Bohu dáme len trošku priestoru v našich srdciach, on to dá do poriadku. O Kristovom srdci sa modlíme, že je plné dobroty a láskavosti, teda tých hodnot, ktoré ľudia najviac potrebujú. Mať v sebe dobrotu a lásku, to znamená vedieť žiť pre druhých. Ľudia, ktorí toto v sebe majú, nevedia byť srdci. Dneska pri láske božského srdca Ježišovho vyprosujme si tento dar. Nikto z nás na tejto zemi, to je jedno, či je to pápež, či je to biskup, či je to ktorýkoľvek kňaz, či je to profesor univerzitný, to je jedno, alebo je to jednoduchý človek na vazoch. Všetci sme pred Kristom rovnakí. Ale hodnotu nadobúdame tým, aký zmysel dávame tomu každodennému životu. Ten každodenný život môže pokaziť aj kňaz, to môže pokaziť aj reálna sestra, a to môže sa stať, že aj Róm sa dostane veľmi vysoko, veď nakoniec cirkev nedávno vyhlásila jedného za blahosloveného. Pred Bohom nie je rozdiel. Pred Bohom sa meria opravdivá, nefalšovaná, vnútorná kvalita človeka. Na to sme sem prišli. Lebo my máme tiež trápenie sami so sebou,
My víme, jak by to malo být, ale aplikujeme to tam na ty druhý. Ty by mali taky být. My máme taky být. Keď my taky budeme a vyprosíme tuto milost aj pre tých, ktorí by takýto mali byť, Boh to zariadí, že to tak bude. Sme jedna Božia rodina na tejto zemi. Ježiš chce byť teda uctievaný tak, že robíme mnoho dobra blížnych. Veď je to jeho výrok. Čokoľvek ste urobili jednému z mojich bratov, aj sestier, urobili ste mne. Nemecký básnik Rainer Maria Rilke denne chodieval popri žobráčke, ktorá sedávala pri ohrade chodníka a vystierala ruku chodcom. Tento básnik bol taký citlivý človek a všímal si, že tá osoba ani oči nezdvihne, že ona vlastne s nikým ani nerozpráva, len otrča ruku a čo jej dajú, tak to zbalí, ale zase tú ruku otrčí a takto na určitom rohu ulice žobrá. Keď dostala peniaz, hodila ho teda do tej svojej kapely a znova ruku vystrela. Na ľudí sa nepozerala. Básnik Rilke videl, že je opustená a bez záujmu, hovoril si, ja by som mal bola čo tu urobiť. Ja by som mal dať niečo tejto osobe, čo môže zjesť, alebo čo nejak si môže obliecť. Ja by som jej mal dať niečo také, čo naozaj úprimne poteší jej srdce. A on išiel a vedľa stánku kúpil krásnu červenú ružu. A túto ružu položil do rúk tejto žobráčky. Ona zdvihla na neho oči, nič nepovedala, len odišla. Potom ju tam nebolo vidieť 2 týždne. Ináč vždy tam žobrala, teraz odišla a neukázala sa. Po 2 týždňoch prišla a tento istý básnik sa jej víta, kde ste boli. Tešila som sa z vašej ruže, lebo vy ste mi dali niečo pre moje srdce. Ľudia mi obyčajne dávajú žobračenku, aby som nezomrela od hladu, ale ja nemám životnú radosť. Vy ste mi dali krásnu ružu a dali ste mi ju s veľkým pohnutím a s veľkým citom. Ja týmto veciam rozumiem. Preto som 2 týždne nič nepotrebovala, len som sa stešila z toho, že ste uhádli, čo ja potrebujem. Žobrem tu preto, lebo mi je dobrý čas. Ale ten, kto mi dá takýto prejav lásky, lebo ružu som ja nezjedla, ja to takto nerobím, nepotrebujem to. Ale som sa s nej tešila dovtedy, kým nezvedla. A teraz, keď zvedla, zase dúfam, že ma niekto poteší. Nemám nikoho. Mám len Boha a tých, ktorí v mene Božom sa pri mne zastavia. Zaujímavé veci sa dejú vo svete, ale veľmi poučné. Drahí bratia a sestry, o ľudskom srdci hovoríme, že je strediskom lásky. Na to myslíme aj pri oslave Kristovho srdca, lebo on bol Boho človek. Ježišova láska je voči nám taká silná, že trpela za nás, a to krutým spôsobom na kríži. Je taká úžehnatá, že pretrpela aj úplné odlúčenie od Otca len preto, aby sme my mohli s ním sa zjednotiť. Je to láska nekonečne trpezlivá, stála, vytrvalá a pokojná. Ona sa nehnevá ani nesťažuje. Učme sa tejto láske od Ježiša a rozdávajme ju do svojho okolia. Čím viac takejto dobročinnej lásky rozdáme iným ľuďom, tým viac nás bude ňou Ježiš naplňať. Ježiš je veľký pán, Ježiš tomu rozumie,
On pozná naše vnútro tak, že my ho tak nepoznáme. To znamená, podľa apoštola Pavla, treba sa zakoreniť a upevniť v Kristovej láske. Neodmietajme toto Ježišovo pozvanie. Aj dnes sme prišli v prvom rade preto sem. Na túto púť k božskému srdcu Ježišovu. To je obrovská pokladnica takýchto darov opravdivej ľudskosti. Dajme sa tým preniknúť. Aj kňazi, aj veriaci, tak muži ako ženy, takisto mládež, ako aj reholné sestry, všetci to potrebujeme a rovnako. Polský spisovateľ Sienkiewicz vo svojich križiakoch uvádza dojímavý príbeh. Mladíka viedli na popravu. V poslednej chvíli sa predrala zástupom krásna diva a hodila na neho svoj záhodný. To v tých časoch znamenalo, že kedy bola, ako kedy bola zvolala, ty patríš mne a nech ti všetci dajú pokoj. Tak to oslobodila odsúdeného z náručia smrti. Odsúdený dostal milosť. Mala len jedinú povinnosť. Zjať si to dievča za ženu. Román nevraví, ako to skončilo. Ale je to nádherná výzva, že jeden druhému máme tu urobiť maximum dobra a to je najistejšia cesta spásy pre každého z nás. To je jedno, či niekto nosí biskupskú čiapku, alebo je niekto obyčajným Rómom. Závisí od toho, aby sa človek vypracoval na taký bod svojho života, kde rozumie svojmu Bohu. Kde pochopí to, že Kristus nerobil žarty, keď sa dal pribiť za každého z nás osobitne, ale aj spoločne za celé ľudstvo na kríž. Toto je záležitosť božského srdca Ježišovho. Túto lásku my dnes veľmi zdôrazňujeme na tento sviatok. Drahí bratia a sestry, často sme už boli odsúdení. Hriech nás zaviedol na cesty večnej smrti. A Ježiš nás vždy ochotne vyslobodil, ak sme ľutovali. Žiaden človek by nemal toľko trpezlivosti opakovať svoju dobrotu. Nezneužívajme Božiu dobrotu a lásku, ale si ju veľmi vážne. Veď máme možnosť na novo ísť, naozaj priamo k Bohu a na novo si môžeme zariadiť taký životný štýl na zemi, aby nám bolo naozaj dobre. A to sa vo veľkej miere, podstatnej miere viaže na naše spokojné a vyrovnané svedomie. To vám všetkým zo srdca prajem, nech vás Boh ochraňuje a láska božského srdca Kristovho nech sa tráči po všetkých nás, aby sme ju vedeli dávať svojim blížnym, aby opravdil Boh svet lepší okolo nás. Amen. Amen.